vám, aby sme sa porozprávali o zdravom jedle a o zdravých potravinách. Pripravili sme si pre vás úlohy, ktoré keď splníte, dostanete zdravú odmenu. Kto z vás by mi vedel povedať, ktoré sú zdravé a ktoré sú nezdravé potraviny? Ja viem. No? Áno, povedz, ani ukáže, možno tam ukáže. Kalóky nie sú zdravé. A ešte, čo není zdravé, Karolina? Pálky nie sú zdravé. Áno. Ešte? Na núd není zdravý. Super. Výborne. A čo je zdravé? Mokvička je zdravá. Áno. A ešte čo je zdravé? Ukáž mi kvičku. Rýchlo, ukáž mi kvičku. Ukáž, kde je mrkvička. A ešte čo je zdravé, Karolina? Je zdravé toto. To je čo? Toto je jablčko. To je kvička. No ešte aké ovocie, povedz To nejaké zdravé? je padajka, také sme mali. Červené noviny. A potom taký sladná polná rožka. A táto nám Smrteľom v dome. Výborne, zatlískame, Karolina. Jednotku dostala. Teraz to Sínka, poďme povedať nejakú zdravú. Tam môžeš vedieť, Tomika, povedz, aké ovocie dajú, ktoré máš ráda, ktoré je zdravé. je zdravé jablko. Jablko, výborne. Borisko, aké ovocie je zdravé? Aké máš rád? Čo rád papáš, aké ovocičko? Slaninu. Po? Maťko, ty porozmýšľaj, Daliborko? Bubu. To je ovocie? To je zeleninka, ovocie nejaké. Daliborko, jaké ovocie má rád? Čo máš rád? No rýchličko. Čo ti Mikuláš nosí, aké ovocie? Do čižmy. No, povedz. Pani učiteľke, robíte čajík s niečím kyslým. Čo to je? Čo to je? Citrón napríklad. No, ďalej. To ešte je. Miška. Miška, čo tam vidíš? Čo ešte teraz jeseň používal? Jablčka a ešte na stromoch také žlté. Hrušky. A modré? Modré. Také, jak má Gregorko tričko. Teraz na stromoch dozrievalo. Ste mali minulé kompotík na obed. Slivko. Čo ste mali teraz na obiedu? Aké ovocie? Čo mám dala do skrinky? Nie, aj nie krvia. Kiwi. No. Čokoládu. Čokoládu. Lavrinka, čo má na sukničke? Jaha. No, Vieta sa obliekla do jahodkovej sukni na Ona páči. vedela, že je vážny. No, zdravý A Natálka? Natálka, jaké ovocie papáš ty? Natálka, jaké ovocie mamka ti kupuje? Ocko? Čo má Olika rada? Banáčik, kto má rád? No, vidíš. Pomaranč, kto má rád? Má veľa A minulé vitamínkov. sme mali k obedu také veľa bodiek má. No, ja sa to volá. A Maťko nám doniesol aj na obed. Sme mali, čo doma im dozrievalo. Čo aj doma Čo ti dozrieva? doniesol Maťko? Ro? No, ja doniesol rozienka. To bolo také sladúčke, výborné rozienko. Super. No, dobre, pokračujte. Výborne. A teraz budete hádať hádanky. Tak, nastaviť uška, poriadne, zapnúť počítače a rozmýšľať. Tichučko, počúvaj. Panička dlhá, na potaž plná. Čo je to? Panička dlhá na potaž plná. Čo za poplote? Kočulek. To je ovocie alebo zeleninka. Čo to bude? Už ti položím Nikolka na zem a potom, aby neboli ručky. Položte tak na nožu, príďte o teda. A opríte o nožky.
Mamka to posadí ku plotu a ono to ide, ak sme čítali rozprávku. Jack a čarovná Jako fajka. Kto to dá fajka? Áno, správne, tak ďalší ide. Kýmali si svieže, na vetrách mu sedia ježe, keď spadne jež na líčko, znesie hnedé vajíčko. Čo je to? Ach, Miška, Miška to doniesla. niesla do škôlky. Čo Čo sme robili člavúka, pozri, tam je paučík. To je môj. Ale čo to je toto? Čo to je? Čo je to niesla? Počúvajte ďalšiu. Počúvaj ďalšiu. Z jary bolo nežným kvetom, na konári zrelo leto. Dnes je pekné guľaté, vy ho ochutnáte. Čo je to? Na strome Guľaté. pietoček bol a potom bolo také guľaté, čo? Červené bude. Áno, Borisov hádol, zaspievajte Borisov. Získala bod. Ďalšiu počúvame. Máme domček zelený, na izbičky delený. Nikto drobné detičky, zelené guličky. Veľa je z tých detí aj, veď som predsa sladký. Čo? Sukne, sukne, samé sukne, zaplače, kto na ne kukne. Čo je to? Aha, ja už viem. Čo chcete vyberať do pomazánky, ha? Pomazánky vyberala dneska Labrinka. No. Čo si nechcela? Cibuľu. Že má veľa kukiničky má cibulka. No, a štipu na zočka, mám štipu očka, keď čistí cibuľu. Či nepráce pri tom mám veľmi zdravá. Treba páchať. Ticho teraz Lavrinka hovorí, no povedz čo? A ja ticho. No, tie očka, áno. Tiež ty Mám mamke, nie? Jak čo, jak jablko? Aj citron. No dobre, tak máme ešte na Ešte jednu poslednú. Sladká je a šťavnatá. Trhajú ju dievčatá, oberajú mami, zobkajú ju vrany. Červené malíčka, je to? Na uši nie, no na uši Červené na strome. To zaraz na uška. A malo kostku vo vnútri. Čo je to? Áno. Výborne. No. A teraz si vás vyskúšame, či naozaj viete, ktoré jedlo je zdravé a ktoré je nezdravé. Tak, dievčatá vám rozdajú teraz také papiere. Aby ste mali deťom veľký. A my im pomôžeme. Poďte s ním a vy im pomôžete, dobre? Dobre, aby ste Že im vrátalo. Jozef, máš ešte? Ešte kto nemá? Ešte máš Prechodovo, nie, bo tam sú zavesené na viešák, to neviem. Prechodovo to. Aj prechodový ja mám kúsiky. Prechodové, tam Toto je o tom. musíš vedieť, bo to je zelenou barvičkou, počúvajte, zelenou barvičkou vymalujete zdravé jedlo a červenou nezdravé. Dobre, tu bol dievčatá vám pomôžu. Toto nie je zdravé. Dávajte toto. Zdravé je to zelenou. Jogurtík je zdravý? Áno. A jeden naopak dáva. Umelke, poď pomôcť. To nie je lebo jogurtík je zdravý. Čokoláda je zdravá. A vy je vymežujete, a si to berete do hlavy. A teraz Vymežujete. to je